Pekný večer, vážení priatelia. Tak som sa konečne dočkal a dostalo sa mi pochvály aj s Viktorom Orbánom od ruského prezidenta. Ani neviete, čo ma to stálo úsilia, tie každodenné telefonáty do Moskvy s prosbami, aby priletelo na moju adresu nejaké príjemné slovo. O to viac ma potešilo, keď ma v Bruseli vo štvrtok po diskusii o Ukrajine zastavil jeden zo západných premiérov a povedal mi uznanie tohto typu. Robert, Únia by potrebovala viac takých racionálnych bastardov ako si ty. Takže bol som pochválený na západe aj na východe. Ešte by to chcelo niečo zo Švédska, potom z Talianska, aby som mohol definitívne konštatovať, že naozaj sa mi darí robiť zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany. Teda takú, akú som vždy chcel robiť. Prepáčte, že takto odľahčene začínam. Ale dianie na samite v Bruseli a posledné udalosti na medzinárodnom poli ma nútia k niektorým vážnejším úvahám. Začnem však dobrou správou. Na štvrtňajšej bruselskej samitovej večeri sa premiérom a prezidentom servírovalo slovenské víno Pálava ročník 2014. Nemôžem povedať výrobcu, lebo sa Remišová a spol na mňa zase vrhnú ako na vrá a budú žiadať moju demisiu, lebo som porušil zákon o konflikte záujmov. Podľa prázdnych pohárov som usúdil, že chutilo a slovenský výrobca, ktorého sa táto pochvala týka, sa môže tešiť, pretože Pálava bola naozaj výborná. Správu vo slovenskom víne na chvíľu dobre správy končia, ale nebojte sa, na záver mám ešte 3. Nechcem vás otravovať, mám však silné nutkanie povedať niečo o Ukrajine. Som presvedčený, že veľká časť Európskej únie žije v otázke vojny na Ukrajine úmyselne vo veľkom klame. Veľká, povedal by som, preveľká časť členských štátov je Ukrajinou a nenávisťou k Ruskej federácii posadnutá. A za toho vyplývajú zvláštne názory, ktoré sa bez akejkoľvek oponentúry šíria v európskych médiách. Že treba pokračovať v podpore vojny na Ukrajine, že mierové plány sú neželateľné, bez akýchkoľvek rozumných argumentov sa plaší, že armáda Ruskej federácie zaútočí na niektorú z krajín NATO. V skutočnosti je Ukrajina len zneužívaná na geopolitické ciele oslabiť Ruskú federáciu ekonomicky a medzinárodne a slúži ako zlaté teliatko pre zbrojárske firmy a obchodníkov so smrťou. Obávam sa, že v mene týchto geopolitických cieľov bude Západ s Ruskou federáciou bojovať do posledného ukrajinského vojaka. A už nie sme ďaleko od tohto cieľa. Samozrejme, že k týmto nemravným cieľom sa nikto otvorene neprizná a preto je veľmi chytré hrať naivnú hru na súboj dobra a zla a zatvárať oči pred tvrdou realitou, ako aj skutočnými príčinami vojny na Ukrajine, ktoré majú korene v roku 2014. Na samite som podporil otvorenie rozhovorov o vstupe Ukrajiny do Európskej únie. Je to len politické gesto, ktoré sa neskutočne v Bruseli zveličovalo, ako keby malo niečo zmeniť na bojovom poli. Všade na svete, aj na Ukrajine, aj v Rusku, si ľudia zaslúžia slušný život. Ak má otvorenie rozhovorov o vstupe do Európskej únie pomôcť tento cieľ naplňať, tak sme na správnej ceste. Bude však trvať roky, kým Ukrajina reálne vstúpi do Európskej únie. Ukrajina je nepripravená a reálne hodnotenie Ukrajiny z pohľadu fungovania demokracie, boja proti korupcii či právneho štátu bude stavať Európsku úniu pred neriešiteľné situácie. A keď si ešte veľké členské krajiny Európskej únie, ktoré sú čistými prispievateľmi do rozpočtu únie, zrátajú, koľko stoviek miliárd bude členstvo Ukrajiny v Európskej únii stáť, tak z bruselského štvrtkového rozhodnutia sa na dlhé roky stane len politické gesto. Vážení priatelia, nesmieme sa báť hovoriť vlastné názory, ak ich máme podložené racionálnymi argumentami. Sme malá krajina, bez húfov, tankov, lietadiel či vojakov. Jediné, čo nám zostáva, je odvaha hovoriť pravdu, trvať na dôslednom dodržiavaní medzinárodného práva a nebáť sa prijímať rozhodnutia, ktoré sa veľkým hráčom nevždy páčia. V politických kruhoch USA nie som práve najvítanejší za moje rozhodnutie stiahnuť slovenských vojakov z Iraku. V Európskej únii mi zase viacerí nevedia zabudnúť, ako som vetoval povinné kvóty pre migrantov. A Rusi neboli tiež nadšení, keď som pred niekoľkými rokmi súhlasil s reverzným tokom plynu pre Ukrajinu.
ale len takto si vieme zabezpečiť dôstojnosť a určitú mieru rešpektu. Slovenská verejnosť si zaslúži aj iné postoje a názory, ako tie, ktoré vyplývajú z politiky jediného správneho názoru. Ako predseda vlády som presvedčený, že žiadnej z krajín NATO v blízkosti Ruskej federácie nehrozí žiadna ruská vojenská invázia. Hrozbou napadnutia ďalších krajín sa len vytvára podhubie na ďalšie a ďalšie vyzbrojovanie Ukrajiny a financovanie jej potrieb. Tupá propaganda šírená slovenskými médiami už druhý rok presviedčia Slovenky a Slovákov, ako Ukrajina vyhráva, ako Rusi utekajú z malých okupovaných dedín a nie sú schopní obsadiť ani okresnú cestu. A k tomu pridávajú, že Rusko môže prísť bojovať s celým NATO. Tu si aj laický pozorovateľ politiky musí klepať po hlave. Je potvrdený fakt, že cieľ oslabiť Ruskú federáciu hospodársky a medzinárodne sa nepodarilo naplniť. Rusko hospodársky posilňuje, sankcie nefungujú. Rusko s väčšími alebo menšími ťažkosťami vojensky kontroluje obsadené územia na Ukrajine. Ukrajina vraj musí bojovať, aby bola silnejšia a mohla si v prípadných vyjednávaniach zabezpečiť spravodlivý mier. Čo to je, ani Boh nevie. Vojenské možnosti Ukrajiny napriek obrovským zásielkam zbraní zo západu sa neustále zmenšujú a tým sa zmenšujú aj šance Ukrajiny na dosiahnutie želateľných výsledkov pri prípadných rokovaniach. Mier tu už dávno mohol byť. Krátko po invázii ruských vojsk boli dva veľmi sľubné pokusy o mier, ktoré však západní lídri zmarili, lebo videli korisť v podobe zúboženého a na kolenách kľačiaceho Ruska. A spoliehali sa, že ukrajinskí vojaci so západnými zbraňami a peniazmi im túto korisť privlečú. Vojna na Ukrajine mi trochu pripomína vojnu v Afganistane, kde západní spojenci 10 rokov šírili pozitívne správy o vojenských víťazstvách a demokratizácii Afganistanu. A zrazu z večera do rána bola z toho potupná porážka a víťazstvo Talibanu so všetkými dôsledkami pre Afganistan. Osobne si myslím, že k podobnému okamihu sa blížime aj na Ukrajine. Západ si do posledného okamihu nepripustí, že stratégia oslabenia Ruska cez Ukrajinu nefunguje a daň za toto zlyhanie zaplatí aj so všetkými úrokmi Ukrajina. Zaplatí 10 000 mŕtvych vojakov, rozbitou krajinou a možno príde aj o časť svojho suverénneho územia. Takto to dopadne zväčša vtedy, keď hada chytáte cudzými rukami. Na samite som otvorene vyčítal Európskej únii, že nemá žiadnu mierovú iniciatívu, že nechce o miery ani len počuť. Veď áno, veď na Ukrajine nezmierajú západní vojaci. Ale to ako keby som hádzal hrách na stenu. Realpolitika sa ešte vypuklejšie prejavila v diskusii o konflikte v Gaze, kde izraelská armáda likviduje štruktúry Hamasu. Všetci uznávame právo Izraela brániť sa a vyvodiť rázne dôsledky z teroristického útoku Hamasu na obyvateľov Izraela. Ale a ešte raz ale. Za 2 mesiace konfliktu bolo v Gaze zabitých viac detí ako za celý rok 2023 vo všetkých vojenských konfliktoch na svete, samozrejme vrátane ukrajinského. Celkovo je v Gaze už okolo 20 000 obetí vojenskej operácie izraelských síl a neopísateľná humanitárna katastrofa. Sú krajiny Európskej únie, ktoré berú tieto civilné obete ako tzv. Collateral damage, teda nevyhnutné vedľajšie dôsledky. Sú však krajiny Európskej únie, ktoré naopak zdôrazňujú, že tento collateral damage je absolútne neakceptovateľný. Výsledkom je, že summit v Bruseli nebol schopný prijať žiadne závery a odporúčania ku Gaze. Za to o vojne dobra a zla na Ukrajine vždy popíšeme a schvaľujeme celé litánie. Poďme domov. Dobrá správa, žiaľ nie pre jeleňov a turistov je, že ochrancovia medveďov, ktorí bránia ich regulovanému odstrelu, mohli na vlastné oči vidieť, ako 250-kilový maco niekde pri Hriňovej v priekope pri hlavnej ceste dorazil jeleňa. Definitívne teda padá nepravdivý mýtus, ktorý ochranári a bývalý minister životného prostredia Eštebák Budaj úspešne cez médiá šírili, že medveď je v podstate len neškodný bylinožravec. Ale je naše dlhodobé presvedčenie, že medvede v zime spia. Našu vládu považujem za odvážnu v rozhodnutiach, preto verím, že minister životného prostredia predstaví verejnosti plán vrátane regulovaného odstrelu medveďa,
ktorý verejnosť upokojí, pretože zo slovenských medveďov sa stala doslova nočná mora. Ako som už raz na adresu medveďov povedal, Macovia, prepáčte, ale inak to nepôjde. Mám dobrú správu aj pre Maticu Slovensku, našu národnú perlu, za ktorej sa vlády Matoviča, Hegera a Ódora pokúšali bezúspešne vytvoriť bezcennú inštitúciu. Keby títo duchovní bezdomovci Maticu Slovensku navštívili, videli by jej archívy, jej národné poklady, stiahli by chvosty. Ale národné sa od apríla 2020 do októbra 2023 nenosilo, priam bolo zakázané, pretože vo všetkom dominoval Brusel a Washington. Verím, že v spolupráci s ministrom zahraničných vecí Jurajom Blanárom čoskoro zrealizujeme myšlienku, aby peniaze, ktoré toto ministerstvo každý rok dávalo inštitúcii Globsec, organizujúce bezpečnostné konferencie na Slovensku, išli Matici Slovenskej. Tak Matica sa trápi a topí vo finančných problémoch a pritom ide o významnú národnú inštitúciu, ale 100 000 eur idú zo štátneho rozpočtu na Globsec, ktorý nemá problém pozvať si na svoje konferencie na Slovensku taký výkvet liberálneho a progresívneho sveta, ako je Soros mladší. Nehovoriac o tom, že sponzormi tejto organizácie sú aj multimiliardové západné zbrojovky. Vláda Hegera a Ódora išla v tomto roku tak ďaleko v servilnosti voči Globsecu, že na 2 týždne v máji tohto roku zaviedla kontroly na všetkých hraničných priechodoch, aby vraj zabezpečila bezpečnosť celebrít zúčastňujúcich sa konferencie Globsecu v Bratislave. Keď sme ako opozícia žiadali obnovenie hraničných kontrol len s Maďarskom kvôli migrácii, tak sa nám vysmiali a nič neurobili. A 10 000 nelegálnych migrantov vstupovalo na naše územie tak voľne, ako keď ja sa rozhodnem prejsť pešo lávku nad riekou Nitra. Ale aby sa Soros cítil bezpečne, tak kvôli nemu obnovili hraničné kontroly na všetkých hraničných priechodoch, ktoré Slovensko má so susednými štátmi. Celkom nechápem, ako hraničná kontrola na slovensko-poľských hraniciach trvajúca 2 týždne mala zvýšiť bezpečnosť cudzích hostí. Nebudem hovoriť o obsahu konferencií Globsecu, kde nepadne ani jedno dobré slovo smerom na východ. Samozrejme východ až za ukrajinsko-ruskou hranicou. Treťou dobrou správou je aj rozhodnutie Európskej komisie, ktorá nám v podstate schválila, že môžeme pokračovať v oslobodení poľnohospodárov a potravinárov od odvodov, aby sme znížili tlak na rast cien potravín. Tento zákon sme presadili ešte ako opozícia niekedy v pol roku tohto roku a je dôkazom, že to s bojom proti vysokým cenám potravín myslíme vážne. Možno sme urobili chybu, že sme po septembrových voľbách začali pracovať v takom šialenom tempe a mnohí ho považujete za prirodzené. Je fakt, že sme rekordne rýchlo zostavili vládu, rekordne rýchlo získali dôveru v parlamente a že sme sa rekordne rýchlo dohodli na rozpočte na budúci rok. Okrem toho sme už schválili sľúbenú pomoc pre držiteľov hypotekárnych úverov, zaviedli plnohodnotný 13. dôchodok pri zachovaní rodičovských dôchodkov a prijali všetky nevyhnutné opatrenia, aby v roku 2024 nešli hore ceny energií. Dobre viete, čo nám vyviedol už odvolaný predseda úradu pre reguláciu sieťových odvetví, ktorý chcel zvýšiť ceny plynu pre domácnosti o 200%. Ale takíto Hegerovi či Ódorovi vychytralci sú na nás prikrátky. No a boj za normálne ceny potravín prichádza na rad od januára budúceho roku. Možnosť odpustenia odvodov prvovýrobcom je významným nástrojom v tomto boji. Slovensko nemôže mať pri úrovni platov a dôchodkov vyššie ceny potravín ako napríklad Nemecko, kde sú platy a dôchodky 3 až 4 krát vyššie. Tak nám teda držte palce. No a frajer na záver. V tom najnegatívnejšom zmysle naša milovaná slovenská opozícia. V mene boja za podvodníka a právoplatne odsúdeného zločinca Lipšica sa rozhodla, že poškodí celú krajinu, veriac, že to poškodí aj našu vládu. Mimovládne organizácie a médiá, ktoré si vytvorili svoju stranu Progresívne Slovensko, dali mladému Šimečkovi pokyn, aby naštartoval slovenských opozičných europoslancov. A tí sa naozaj rozbehli po chodbách Európskeho parlamentu a Európskej komisie a nahovárajú tieto inštitúcie, aby Slovensku bolo pozastavené vyplácanie európskych fondov. Vraj zrušením úradu špeciálnej prokuratúry a Lipšica ohrozujeme právny štát.
Neviem, kde boli, teda viem, ale budem slušný. Keď na Slovensku zomierali ľudia vo väzniciach a hromadne boli porušované ľudské práva s cieľom zlikvidovať vtedajšiu opozíciu. Monika Beňová, dúfam, že ste to všetci videli. Im aj milému komisárovi Reindersovi, ktorý ignoruje pravdu, za 1 minútu vysvetlila, čo páchajú. Akú zradu na Slovensku. A prečo sú frajeri na záver v negatívnom zmysle? Lebo sú hlúpi. Oni si totiž vôbec neuvedomujú, že európske fondy výrazne čerpajú aj mesta, obce a vyššie územné celky, kde má opozícia a svoje zastúpenie. Predseda kresťansko-demokratického hnutia, ktorý je súčasne aj predsedom Prešovského samosprávneho kraja, pán Majerský, nás na jednej strane tlačí, aby sme na vyššie územné celky presunuli viac fondov a potom vyšle do Európskeho parlamentu svoju manželku Lexmanovú, aby bojovala za zastavenie eurofondov v Slovensku. No rozumiete tomu? Ja teda nie. Pekný večer, priatelia, a pokojne sa pripravujte na Vianoce. Mňa ešte čaká v utorok dôležitá cesta do Berlína a stretnutie s nemeckým spolkovým kancelárom. Potom ešte nejako pretrpíme týždeň v Národnej rade, verím, že schválime rozpočet a všetci sa rozídeme na pár dní dať celému Slovensku Boží kľud. Slovensko si ho zaslúži.